Výstava Udelej si sám predstavuje taký fenomén, ktorý je v našej kultúre vlastne známy skôr pod slovom kutilstvo. Ale keď sa zamyslíme, všetci vieme, čo to kutilstvo asi je, ale keď začneme bádať, ktoré predmety sú vyrobené kutilsky, tak zistíme, že vlastne vždycky to presne nevieme. Takže my sme si pre výstavu museli stanoviť také ako zvláštne kritéria, čo vlastne kutilstvo je a čo nie je. Nakoniec sme vlastne prišli na to, že kutilstvo je vlastne slovo novšie, spiaté alebo zviazané skôr s obdobím normalizácie, ale také vyrábanie svojpomocné, podomácky, vo voľnom čase, z toho, čo je po ruke, tak také už existovalo minimálne od začiatku 20. storočia. Súviselo to vlastne s rozpadom tradičnej spoločnosti a s nástupom industrializácie a nárastom voľného času. Človek začal mať pozvolna, pomaličky trošku viac voľného času a každý ho využíval po svojom. Takže výstava vlastne predstavuje fenomén takej domácej výroby vo voľnom čase svojpomocnej. Predstavujeme i predmety staré z toho konca 19. storočia a z počiatku 20. storočia, lebo aj v ľudovej kultúre existovali ľudia, ktorí vyrábali približne také predmety, ktoré zodpovedajú tým kritériám. A boli to ale vždycky ľudia, ktorí nejak boli vydelení z toho bežného pracovného rytmu. Človek v minulosti, keď sa musel živiť sám, keď žil vlastne na hospodárstve, nič nerobil len tak. Všetko malo nejaký svoj zmysel. I tie výrobky, i tie, ktoré boli rituálne, slúžili k obradom, tak i tie mali nejaký zmysel. Ale predsa nachádzame predmety, ktoré môžeme vidieť aj na výstave, ako sú skladanky v lahvích, skladanky zo zápaliek alebo džbán obkladaný drobnými predmetmi. A práve pôvod tých predmetov nám hovorí, kto ich robil. Ten džbán napríklad vyrábal slepec z Moravičan. Ten, ktorý sa nemohol celkom tak zúčastňovať toho pracovného procesu pre svoj handicap. Často také krížiky z drievok, hovorí sa, že skladali väzni, hovorilo sa tomu baslíšské práce. Ale veľký a najväčší vlastne rozkvet, alebo to, čo si vlastne najviac pamätáme, je z obdobia normalizácie. Takže máme tu výrobky úplne z najrôznejších materiálov. Obľúbené a známe boli výrobky z dreva, samorasty, výrobky z kovu, to keď mali pri závodoch kovospracujúcich zase chlapi vlastne tak kutili rôzne dekorácie domáce. Napríklad máme tu aj peknú regionálnu záležitosť a to sú sklárske výrobky. Ale nie tie, čo boli v hlavnom programe sklárne, ale tie, ktoré si vymýšľali sklári sami pre dekorácie a vlastne oni tvrdili, že ich robia vo voľnom čase. Možno si vlastne návštevníci výstavy spomenú na slávne ryby. Všetci chceli ryby, ale to nebol výrobný program žiadnej sklárne. To chlapi naozaj robili mimo pracovnú dobu a predávali to záujemcom. Určite do tejto sféry patria aj ručné práce žien, ktoré sa tým snažili vlastne svoju domácnosť skrášliť. A robili to, čo bolo módne a dostupné. Vzory sa kopírovali a požičiavali. Táto výstava vznikla taktiež vďaka spolupráci s verejnosťou. Chceli sme práve, aby bola pre mohelnických obyvateľov blízka a preto sme požiadali o spoluprácu so zapožičaním predmetov. Takže veľmi pekne chcem poďakovať pánu Františku Tomečkovi, ktorý nám zapožičal svoje úžasné výtvory ako Emil Robot alebo Les Žáholec. Potom pani Bronislave Nečesanej, ktorá zapožičala vlastne ďalšie také výrobky. Pani Viere Sajdlovej, ktorá zapožičala predmety, ktoré vyrábala jej maminka. Marii Šanovcovej a taktiež panu Jiřímu Kotrlemu, ktorý vlastne zapožičal práce svojho otca. Výstava v Mohelnickom múzeu potrvá do 6. července a budeme radi, keď ju navštívi čo najviac návštevníkov.